Slovenská politická scéna je dnes veľmi dynamická. Nedávno došlo k odvolaniu Michala Šimečku z pozície podpredsedu parlamentu, čo viedlo k napätiam medzi koaličnými a opozičnými stranami. Robert Fico, premiér Slovenska, oznámil, že vláda má v pláne ďalšie kroky, vrátane zmien v rozdeľovaní dotácií, čo vyvoláva diskusie aj medzi politikmi. Okrem toho konsolidačné opatrenia v oblasti financií, ktoré zavádza vláda, spôsobujú obavy. Kritika zaznela najmä zo strany KDH, ktoré upozorňuje, že až 95% nákladov konsolidácie budú znášať bežní občania. Téma sa týka aj znižovania verejných výdavkov, kde sa očakáva, že len malé percento financií bude ušetrené na strane štátu. Celková situácia na Slovensku teda zahŕňa politické napätie, spory o finančné opatrenia a tlak na verejnú správu. Nerobte z neho sociálneho netvora, ministri obhajujú Kamenického. Eduard Kamenický sa stal terčom kritiky kvôli svojmu správaniu a verejným výrokom. Napriek týmto kritikám ho ministri z vládnej koalície otvorene podporujú. Argumentujú, že Kamenický má potrebné kvality a schopnosti pre výkon svojej funkcie a že je nesprávne ho charakterizovať ako sociálneho netvora. Podľa jeho obhajcov je Kamenický spoľahlivý a kompetentný v oblasti vnútornej politiky a bezpečnosti. Článok tiež diskutuje o jeho kontroverzných vyjadreniach, ktoré vyvolali rozruch v médiách a verejnosti, a ich potenciálnom vplyve na obraz vlády a politické dianie na Slovensku. Tento prípad ilustruje napätie medzi verejným očakávaním transparentnosti a integritného správania vo verejných funkciách a podporou, ktorú si niektorí politici udržiavajú napriek kontroverzným situáciám. Traja zradcovia z Hlasu sa snažili podržať Šimečku a jeden Zoro z opozície mu oťal hlavu. Trojica poslancov zo strany Hlas sa pokúsila o zmocnenie sa kontroly nad predsedníctvom Národnej rady Slovenskej republiky, pričom ich úsilie bolo zamerané na odstránenie Michala Šimečku z jeho funkcie. Tento pokus sa však stretol s odporom jedného z poslancov z opozičného tábora, čo naznačuje existenciu vnútorných napätí a rivalít medzi politickými stranami v parlamente. Incident poukazuje na dynamiku a zápas o moc v slovenskej politickej scéne, pričom sa očakáva, že jeho dôsledky a reakcie budú mať vplyv na budúce politické udalosti a rozhodnutia v krajine. Prvé varovanie pred bankrotom od Šutaja Eštoka, 18. septembra 2024. Bari Zajačková píše o varovaní, ktoré vydal slovenský politik Šutaj Eštok, upozorňujúc na hrozbu národného bankrotu po tom, čo označil za nekompetentné riadenie predchádzajúcej vlády. Eštok tvrdí, že krajina sa nachádza v nebezpečenstve finančnej nestability a že ak sa nepríjmú okamžité opatrenia, Slovensko sa môže ocitnúť na pokraji bankrotu. Kritizuje predchádzajúcu vládu za hazardovanie s verejnými financiami a varuje, že súčasná situácia môže viesť k vážnym ekonomickým problémom. Tie by mohli ovplyvniť nielen štátny rozpočet, ale aj sociálnu a ekonomickú stabilitu krajiny, pričom zdôrazňuje potrebu zodpovednejšieho prístupu k hospodárskej politike.